No, k práci technikov patrí aj občasné výjazdy za hľadaním nových dokrývačov. A popichliačov. No, pár ľudí nám písalo, že teda kedy by sme to mohli na ten Lutov už dotiahnuť, keďže je tu len slabé DSL-ko a je to v kopcach. A ako v kopcach, to vám môžem ukázať práve teraz, pretože sme si vyšli do exteriéru a urobiť si výhľad, a toto je obec Lutov. Tu sú len pasienky, aj vďaka tomu sa nám podarilo sem vlastne výjsť, že je 1. marca, to sa čudujem, že to ešte nie je až také mokré, že sme relatívne dobre vyšli. No a inovec je tam, hore nad tým stromom, to znamená, že odtiaľto by sme mohli vysielať na dedinu. Ja viem, teraz domy nie sú vidno, pretože sme dole, ale keď sa sem natiahne 5-6 metrový stožiar, tak by to bolo lepšie. Alebo ešte aj zvažujeme alternatívu, že by sme dali sem tzv. Skok, retranslačný bod, čiže by to išlo z hora z Inovca, skok sem a odtiaľto dole do dediny, len taký preskok. A dole v dedine by to mohlo byť na nejakom dome, rodinnom, u niekoho, možno na obecnom úrade, na nejakom obecnej nehnuteľnosti, ak nejaké tu sú, možno u niekoho tam v tých záhradách. Dotyčný by dostal možnosť internet mať zadarmo, plus po prípade nejaké peniaze z nájmu, alebo samozrejme aj z elektriky a tak ďalej. Všetko je to vždy vec dohody. Po prípade viem si predstaviť vysielač aj na tej zvonici, respektíve vedľa zvonice, nie na nej, lebo tá je umiestnená celkom dobre. Tak ešte sa pôjdeme aj tam pozrieť. Ideme teraz ešte dole do obce to trošku pozrieť. Zatiaľ sme iba hľadali, že či vôbec chytíme signál z Inovca, ale naše skúmanie v teréne vyšlo pozitívne. No však nepôjdem z boku, toto nedáme. Držo stále na otočke. Ide pohoda. Keď budeš len tak držať. Počkaj zás. Hovorí, držíš v otáčku. No do piče, ja neviem, že chceš až na Inovec. Keď zostane stáť do piči. Ja neviem, kde chceš ísť. Aby som videl Inovec. Taká doprava trošku. Piče. Tu nájde prvý. To si myslel, že Janko Vrchek je návol ako v kopčisku to je. Ale keby si ho vyhneš na tých volách 5 metrov Tak ako vysielanie by to nemuselo byť zle. a takto dolu stiahni, vieš, musíš robiť hentam. Chápeš? No ale Inovec by sme nevideli aj tak. Na 5 metrov sa on je to za tým stromom puštík. No to nebude dobro tu robiť. Na takúto vzdialenosť to musí byť čistunka. Dedina by aj bola vidno. Musíme sem doniesť rebrík. Ale čas sme vyššie a hentam čo sme boli. A tak už zase